Sú malé, môže sa zdať, že sú nepodstatné, ale držia celú stavbu pokope. Tu sú najdôležitejšie informácie o skrutkách pre stavby zo sendvičových panelov. Za prvé, poznáme 3 druhy. Klasické pozinkované najlacnejšie, skrutky s keramickou úpravou tie sú aj odporúčané a skrutky z nerezovej ocele tie sú už naozaj do agresívnych prostredí. Za druhé, vrtajú sa úplne jednoducho, klasickou vrtačkou do oceľovej, drevenej alebo betónovej konštrukcie. Upevnenie skrutky nesmie byť ani príliš voľné, ani nadmerne dotiahnuté. Za tretie, skrutky majú 6-hranú hlavičku SV8 s pozinkovanou podložkou. Sú vybavené TEX samovrtným vrtákom a dĺžky sú od 60 mm až po 333 mm. Po štvrté, podľa materiálu, do ktorého sa skrutky upevňujú, majú rôzne druhy vrtákov, a to vrták do ocele, do dreva a do betónu. Do betónu sa na pevnejšie uchytenie používa aj hmoždina. Po piaté, pre správny výber skrutiek treba poznať svornú hrúbku a vrtaciu kapacitu. Vrtacia kapacita znamená, aký hrubý materiál vie hrot prevrtať. Napríklad, skrutka s vrtacou kapacitou 6 mm dokáže prevrtať materiály do 6 mm. Svorná hrúbka predstavuje celkovú hrúbku materiálov, ktoré má skrutka spojiť. Za šieste, treba vedieť, v akej koroznej oblasti bude vaša stavba stáť. V našich podmienkach postačujú pozinkované a keramické, ktoré sú pre kategóriu C1 až C4 a do agresívnejších prostredí, ako napríklad poľnohospodárske budovy, tam treba uvažovať už o nerezových skrutkách. Po siedme, pri montáži strešných panelov sa používajú skrutky spolu s tzv. Kalotou, ktorá lepšie upevní strešný spoj vo vlne panela. Po osme, pri stenových paneloch sa používa približne 1,5 kusa skrutky na meter štvorcový a pri strešných paneloch 1,5 až 2 skrutky na meter štvorcový. Pri skrytom spoji stenových panelov sa používa viac skrutiek, pretože sa montujú v pároch a teda tam treba počítať so 4 až 6 skrutkami na meter štvorcový.